Halo? Ja ti nerozumiem. Halo? Koho zabilo? Ako? Mám to dále do... Vieš, aký je problém? Ja nepočujem. Takže priatelia, ak nepočujete alebo počujete veľmi slabo v slúchadielku na mobilnom telefóne, je to tým, že sa upchá taká krycia mriežka ušným mazom. Na mobilnom telefóne to je tento tu otvorík. Ja sa najprv pozriem, že či je to naozaj tak, vieš? A potom, aby to vystrihneš zase. Ale jo, je to tak. Dobre, chyba je jasná. No, takže ja to tu vidím, vidíš, tu je tá mriežka a ona je úplne upchatá. Toto je mriežka, ktorá má byť, keď si ju vyčistíme, budeš vidieť, ako má vyzerať. Toto, čo je vnútri ako keby zabetonované, to plnivo, tak to je zvyčajne ušný maz, ale to nie je tým, že si človek neumýva uši. Umývaš si uši? Ako sa umývajú uši, ty kokso? Ideme to vyčistiť. A teraz ako? Ja mám na to svoju vec, ktorá mne funguje. Dáme na to nejakú chémiu a pustíme si do toho reproduktoru nejaký zvuk. Normálne na YouTube sú také, že speaker cleaning, alebo ja neviem, niečo tam naťukám a také vibrácie, ktoré ako keby nám tú špinu vybijú. Ale ono to nebude fungovať bez toho, aby sme tam nedali niečo, čo ten ušný maz rozpustí. Speaker cleaning sound, pustím to a on dáva teraz do toho reproduktoru také, keď zapchám ten spodný, tak ten horný nepočuť vôbec. Ale vidíš, hej? No a ja teraz skúsim najskôr peroxid vodíka a vidíš, cez to nejde nič, ani bublinka. Dobre, pomôžeme mu kefkou a sleduj. Pomôžeš mu kefočkou. Poď. Tak hneď prvá vec zabrala. Trošku do toho fúknem. Krása. A sleduj, vidíš, už tam po tom betóne pomaličky nie je nič. Necháme to krásne ísť. A slúchadielko je v podstate čisté. To, čo tam zostalo, je nič. Sleduj. Hotovo. Skončilo videjko. Proste zrazu vidíš tie otvory. A ešte taká zaujímavosť. Vieš, čo toto tu blika? Face ID. To je kamerka, infračervený snímač. Ty kokso, on sa chce autorizovať môjmu mikroskopu, už to vzdal. Dobre, hotovo. Je to krásne voľné, hej. Úplne dokonale čisté to nebude. Nechcem to rozoberať, ale 90% plochy máme odkrytej. A jednoduchý test. No. Buchty. Dobre, ide, Ježiš. No, počul som, ahoj. Idem na buchty.